Nielen v našich končinách vládnu blázni. Novým argentínskym prezidentom sa stal Javier Milei, ktorého voliči nazývajú šialenec a on s tým súhlasí. Ale počúvajte. V rámci predvolebnej kampane sa po uliciach miest preháňal s motorovou pílou harabín so sieťkou. A pápeža Františka nazval socialistom a imbecilom. Tento učiteľ tantrického sexu ďalej vyhlásil, že keby si mal vybrať medzi štátom a mafiou, zvolil by si mafiu. Dlhé roky bol prezidentovým najbližším priateľom Peskonan, ktorého si dal za 50 000 dolárov naklonovať do 4 kópií. Práve s nimi, s týmito mastifmi, sa vraj teda radí v oblasti ekonomiky a politiky. Mne sa to páči, že sa radí práve so svojimi 4 psami, lebo sa hovorí, že keď sa chcete s niekým radiť, mali by ste sa radiť s niekým, to je trošku múdrejšie. Presne. Ako ste vy a v tomto prípade to akože sa to drží, to je pekné. Ja len radím tým sobom, aby sa oni nepokúšali radiť s ním o čomkoľvek, lebo by to nedopadlo dobre. Ale viete čo, no toto je taký pekný príklad toho, že ja som sa zamýšľal nad tým, viete, že aký je rozdiel napríklad medzi týmto, ako sa volá Javier Milei a Volodymyrom Zelenským, že vlastne tento argentínsky čávo, ak to môžeme takto nazvať, sa vlastne snažil v tej predvolebnej kampani správať ako hrdina a dneska je to len obyčajný komedián. Ten Zelenský to má, chvala Bohu, naopak. Bol taký jeden britský komik, Bernard Manning sa volal, a oni sa s tým Mileom na seba veľmi podobajú, ako keby si z oka vypadli. A ten Bernard Manning, to, čo rozprával v kampani Milei, on rozprával pred 20 rokmi ako stand-up komik. Mm-hmm. A teraz všetci Briti majú zábavu, že Manning vyhral voľby v Argentíne 20 rokov potom, keď zomrel. Ja by som páni zo stand-upu chcel upozorniť. Dávajte si pozor, čo rozprávate, lebo vy to hovoríte ako, že srandičky, srandičky. A o pár rokov to niekto predloží ako volebný program a vyhrá. Aj inak, akože my Slováci tiež akože musíme na tú Argentínu dávať pozor, lebo začína to tam javiť isté znaky podobnosti. Pokiaľ ten Milej prepísal svoj majetok na nejakú pavlinku, tak im musíme informovať, že sa nakazili teda riadnou hnusobou. No, s Javierom sa poznáme roky. Jasne. Nakoniec tú motorovú pílu som udaroval na Vianoce, čo naháňal pápeža. A on má 4 naklonovaných psov. Áno, no. Ale náš Javier má 4 klony tiež a tie sa volajú, že Matúš, Šutaj, Eštok a Bláha. Inak. Zase treba pogratulovať Argentíne aj k tomu, že pokiaľ ich prezident má za poradcu psa, tak sa stávajú impériom, lebo majú vlastného Kaligulu, ktorý si za konzula zvolil koňa, takže civilizačne postupili. No. Inak sú tu také podobnosti, Milan, ako s týmito našimi, lebo však za obzorom už je aj naša prezidentská kampaň. Hovorí sa teda, že aj Peter, nie, Pellegrini, že bude teda kandidát, aj keď tvrdí, že ešte zvažuje. Hovor mu Peťo. Peťko. Ale Peťko si už v podstate tú kampaň dávno robí, že to, ako, čo si budeme hovoriť. A sú tam aj isté podobnosti v jeho prípade, som si tak povedala, ako bývalý člen Smeru isté kontakty s mafiou má, nie? Mafia je tam. Nejakých svojich verných psíkov má. Aj si ich preklonoval do svojej strany teraz. Čiže ja sa teším na tie naše voľby. Môže to vyhrať zase? Teším, no. Šialenec. To je...